It's Friday, Friday, everybody's happy on Friday. Čaute, Rekoga, vítajte pri ďalšom vonkajšom vlogu. Takže je piatok, práve idem zo školy, je krásne. Slnko svieť mi do tváre. No jasné. Práve je asi o 10 minút 1 hodina. Ja som bol dlhšie v škole o hodinu, lebo som si ešte chcel dokončiť malovanie, lebo sa mi to nechce robiť doma. Doma by som sa nedonútil, určite by som bol 90% času na kompe. Akorát by som tak vybral štetec. Tu som nemal až tak možnosť sa radovať, takže som to musel dokončiť. Takže to mám aspoň za sebou, to je fajné. Aj keď ma ešte čaká tam niečo dokončiť a na budúce, to je hrozné. To je jedno, takže skúšal som v škole exportovať na notebooku časti Slendermana, ktoré sme nahrávali asi pred 2 týždňami u Dušana. Pekne dávno. Alebo týždeň a pol? Alebo minulý týždeň? Neviem proste. Dlho to tam ležalo na notebooku, lebo vždycky sa mi to prerušilo asi už 5 krát, lebo som musel vypnúť notebook, alebo niečo sa stalo, alebo spolužiaci ma trolili a chceli niečo spraviť na notebooku a nevedeli, že exportujem. Takže sa to veľakrát vyplo a dneska sa mi to konečne podarilo exportovať, tak to hodím do kompu a spojím to ešte so záznamami, čo som nahrával doma. A bude to mega slendy. Viacero verzií spojených dokopy, uvidíte, to bude slendy pack. Že vraj to môže byť dedičné. Neviem, no asi tak. Takže dúfam, že príde bus teraz, keď prídem o chvíľočku na zastávku. Vtáčiky tu lietajú. Dneska je hrozne pekný deň. Aj teplo si budú, nesem v ruke jak frajer. Slnko svieti. Fakt je pekne dneska, mi to robí radosť. Dúfam, že sa mi podarí ísť aj von. Okrem robenia videa a tak. Uvidíme, ak budú mať ľudia čas, som zvedavý. Ježiš, musím cúvať, aby ste ma aj videli, ne? Lebo som inak v protisvetle, to je úplne hrozné. Hello! Hello! Žlté auto, buchne vás do ramena, vidíte ho? Vidíte ho? Vidíte ho? Drb ho tam, ale ne. Ne, ja to nehrávam. Ale Dušan furt hráva takú hru, že to dáte takto ruku, sa pozrete, akože do studne, či čo to je, a potom vás musí buchnúť po ramene a musí vám to utrieť, inak ho môžete vybuchnúť 20 krát, či čo. To je úplná hovadina. Ja to s ním nehrám a on proste aj tak mi to furt robí, že takto a potom ma šváhne. Sa mi to nelúbi, Dušan, obmedz tieto hry, dobre? Nie je dobré. OK. Asi vás prechytím, lebo už ma budem mať svalovicu, ak držím ten mobil pred sebou, takto. Jak idiot, tu máte tieň, ak vyzerám pri vlogovaní. Krása, čo? Veľa ľudí píše, že mám natáčať tou zadnou kamerou. Ale toto je super, lebo toto môžem rovno uploadnúť a máte to v podstate naživo. Asi minútu potom, ak to donatáčam, tak to hneď uploadujem. Takže máte v podstate ako livestream. Jej! To je úžasné. Asi tak. Dúfam, že vám pozriem fúka do mikrofónu, že ste pohodlní. Čo? Pôjde? Majte sa? Dobre. Konečne víkend. To je fajn víkend. Oco, po 1000 rokoch, čo idem do kina, tak sa ma oco spýtal, že ideme spolu na Jamesa Bonda. OK, po 1000 rokoch idem do kina a ešte k tomu s tebou, fajn. Neviem, už tam moc nechodím. A tak uvidím, jak to chodí. Nespoilujte mi Jamesa Bonda v komentoch, aj tak to radšej nebudem čítať, lebo vy mi to pokažíte. A chcem si to vychutnať. OK. Takže tak, dúfam, že ma nič nezrazí, teraz prechádzam. Tam bola jama, som idiot. OK, takže sa s vami lúčim a chcel som vás takto rýchle informovať po školičke, že je piatok, čo ste zistili aj bez